Že ja skúsim tu ako zazvoniť, že vrátim im ten iPhone. Ale neviem. Je sa tu niekde zazvoniť? To by malo byť niekde tlačítko. Alebo nájdeme nejakých policajtov, alebo... Neviem, niekto proste stratil iPhone a ja proste neviem, čo mám robiť. Či sú tu nejakí policajti, hej? Dneska už druhý iPhone proste som našla. Je strašné. Kde sú nejakí policajti? Hello. I found iPhone. Where is police? It's the second iPhone which I found today. Japanese losing iPhones every day. This way. Okay, thank you. Bye. A ideme tam na políciu vratiť iPhone. Ja si ho frajerka. Ale akože ani nechal ten iPhone. To som mi hodil akože iPhone. Dneska druhý iPhone som našla. Dneska je nedeľa a všetci Japonci strácajú iPhony. Koľko stojí vlastne taký iPhone? To je... No, to je 16, ne? No. Ale ja nemám rada iPhony, takže nebude na nič. Nie, to nie je 16. Ale to je jedno. Takže toto je Japonsko. To je Japonsko. Kde všetci strácajú iPhony. A keď chcete proste iPhone, tak príďte do Japonska a tu dostanete zdarma iPhoneík, ktorý zabudne nejaký nezodpovedný Japonček. Ako ja neviem, možno keby som bola v inom štáte, ja to nevrátim, ale ja mám s Japoncami ako dobré skúsenosti, takže chcem byť taká čestná. No. Hej.
Chcem byť čestná, lebo mám rada ako Japonsko. Je to moja najobľúbenejšia krajina, no tak budem preto čestná, nie? No. Chcem si popozrieť jeho frajerku. Zatiaľ. Nemám rada takéto obaly, lebo hneď akože sú také žlté. Ale že je to iPhone 16, nie? Aj dneska ráno. Tamten mal iPhone 16. Alebo som to tam mala nechať, akože, že by to ten človek našiel, lebo neviem, či to akože bude ten vedieť človek na polícii akože odomknúť a nejako zavolať. Kde sú tí policajti? Sorry. A to sa dá aj vystupovať nejak ten iPhone, nie? To má aj nejakú funkciu. Myslím, že aj na Samsungoch sa dá zapnúť, ale ono to je blbé, že keď proste tí Japonci oni Európy a proste ich tam niekto proste okradne. Lebo oni si nebudú dávať na veci pozor, lebo si myslia, že to funguje tak, jak v Japonsku. Že im to niekto vráti. Lenže v Európe to tak nefunguje. Tam im okamžite ukradnú pás alebo neviem a musia ísť domov, lebo bez pasu proste čo spravia. Preto Japonci majú dovolenky fakt veľmi málo. Tým pádom, že oni sú ako workoholici. Ja som to asi otvorila. Ale nerozumiem tomu, lebo to je japonsky. Je tam toto na hľadanie majiteľa niečo. Alebo ja to asi iba odnesem na políciu. A hotovo. No a že proste oni majú málo tých dovoleniek, lebo oni možno majú jednu dovolenku ako raz za 10 rokov. Prvých 5 rokov chcú byť ako loajálni voči tomu majiteľovi tej firmy, a tak si neberú dovolenky akože sami od seba. A potom si zoberú konečne po tých 5 rokoch. Ale to je akoby to je také nepísané pravidlo, že proste si neberú tie dovolenky. Oni by mohli, ale proste z toho, že sa to nerobí, tak to oni to tiež nerobia. Proste to sú Japonci, no. Idem asi na červenú, nevadí. Ja už mám zelenú. Ale je to také ubíjajúce podľa mňa, že proste človek sa musí prispôsobovať tomu, čo od neho systém chce, a pritom tých pravidel je strašne veľa. A podľa mňa sú častokrát zbytočné a zbytočne človeka len ubíjajú.
A potom sa čudujeme, že Japonci pachajú tie samovraždy. Keď majú toľko nepísaných pravidel, že proste to očakávajú, že budú robiť aj tí druhí ľudia. Ale tí ľudia to častokrát potom nerobia a oni potom to nechápu, že prečo to tak je. Svet je pre nich temné miesto a nakoniec sa proste zabijú. No. Čo spravíte? Ale ako pozriem sa na ten iPhone, lebo ja som nikdy proste nemala že iPhone ako. Ja som mala naposledy iPhone 6 a potom ešte 4 niekedy 2013. Ale ja ináč ako iPhone nie, lebo napríklad ja neviem, nie som si istá, ale v roku 2018 myslím, že sa nedalo ako prepojiť Windows s Appleom. A bolo by mi to zbytočné mať iPhone, keď mám proste Windows. Lebo kupovať taký výkonný počítač, ako mám ja, akože, ale od značky Apple, tak by ma stalo možno 7 000 eur. Radšej som si kúpila taký za 2000, ale proste výkonný. Nie len preto, že by som musela mať iPhone a toto. By to bolo proste zbytočné. Prvá kamera tu. A ešte toto. Neviem, ale to som aj pýtala v knižke, že oni, Japonci, majú radi Ameriku. Aj moji spolužiaci, čo som mala v Takaoke, mi hovorili, že chcú ísť jedného dňa strašne do Ameriky. Čo je zaujímavé, lebo predsa na nich zhodili tie bomby, ne? Hirošima, Nagasaki. A hej, oni majú radi Ameriku. Majú radi svojho, jakéby utlačateľa, hej. To mne znalkyňa vyčítala, že mám málo negatívny postoj k tomu, čo ma zneužil, hej, takže tým pádom sa akože nič nestalo. Tým pádom sa skutok nestal, keďže nemám k nemu dostatočne negatívne postoje, hej, takže znalkyňa to tak usúdila a tak doteraz nie je potrestaný. Akože on je v base, ale za iný trestný čin. On sa pobil s policajtmi, to tiež píšem v tej knižke. Pobil sa s policajtmi, potom išiel do basy na pol roka, keďže bol prvýkrát trestaný, tak ho pustili na podmienku, ale podmienku porušil, lebo je to debil. Ale keď som tu bola ako prvýkrát, ja som nevedela, že Japonci sú takí poctiví, že proste nekradnú, že nie sú ako my, Európania. Ale potom mi povedal tiež jeden migrant, čo tu v Japonsku, on z Egypta prišiel tu a pracuje tu. Oni tí Japonci sú takí ako dobrosrdeční a takí, takže keď prídete do Japonska, nezneužívajte toho, že sú k vám dobrí. Ako je pravda, že niekedy to nemyslia vážne, akože tiež nie každému sa chce ako usmievať, ale oni to majú v kultúre, ale to, že to niekedy hrajú, to neznamená, že to ako myslia zle. Hej, takže a podľa mňa to stratil nejaký chlapec, alebo ja neviem, no či je to frérka, či sestra, alebo ja neviem. Frérka, sestra. Alebo to dievča akože stratilo, neviem. To je jedno. Alebo ako ťažko rozoznať, či chlapec alebo dievča, lebo oni, tí Japonci všetci majú radi ako aj také, že trblietavé a tak. Je to také, ten obal je taký trblietavý, hej. Ale akože neviem,
tam, no. A Japonci sú takí, že oni nikoho nechcú diskriminovať ani nič. Ale napríklad, keď tu majú ako záchody, majú to aj ako pre tretie pohlavie záchody, ale oni sami tam nechodia nikdy, že proste oni proste to majú pre turistov, že oni každého akože akceptujú. Pozriem, či no, kde je tá polícia? Musím prejsť na druhú stranu. Áno. Ormon zeleno. Tento Japonec vyzeral taký vystrašený, ako by hľadal mobil. Ale neviem, neozvala som sa k nemu. Ale také mal vyplené oči, že proste keby stratil mobil. Možno to bol on. Toto vyzerá ako polícia. No, ešte som nikdy v japonskej polícii nebola. Bola som u doktora v Japonsku, ktorý bol prázdny, hej? Lebo Japonci nemajú čas chodiť k doktorovi. Vlastne doktor v Japonsku bol doktor, ktorý sa mi konečne venoval, hej. No. A ja musím to asi obísť. Akihabara. No. A majú tu akože také americké názvy, lebo hovorím, majú radi Ameriku. No. Takže ideme tam dať. Hello, I found phone.